Už niekoľko rokov nezisková organizácia Stefany v Horných Hamroch postupne buduje agroturistický areál, ktorému dali názov Pekný les. Je to novovybudovaný agroturistický areál pre deti a rodiny, ktorého hlavným cieľom je vrátiť deti do prírody a vlastne priviesť ich k láske k prírode, ale k sebe navzájom. Aj keď areál ešte nie je plne otvorený pre verejnosť, pilotne si ho už niekoľko táborov odskúšalo. V prírode so zvieratkami a s poznávaním okolia. V najbližšej dobe majú v pláne dobudovať ešte naučný chodník, ktorý sa bude končiť na smelom vrchu s krásnym výhľadom a novovybudovaným fotopointom. Naučný chodník bude v blízkej dobe sprevádzkovaný a môžete sa tam naučiť mnoho zaujímavých informácií o zvieratách alebo o živočíchoch, ktorí žijú v lese. Tak naša organizácia spolupracovala teda s organizáciou Stefany formou prípravy projektu Fotopointu, ale aj celkovo areálu Pekného lesa, ktorý nám tu v Horných Hamroch vzniká. Je to taký unikátny areál, ktorý ozvlášňuje okolie Žarnovice, ktorá je tradične vnímaná ako priemyselná oblasť, tak práve v Horných Hamroch sa nám začína budovať pomaly také menšie turistické centrum, akoby vstupná brána do Klakovskej doliny pre turistov, cyklistov. Ďalších. Celý areál má aj svoju vlastnú legendu a z nej aj vlastného maskota. Je ním škriatok Hamroško. Hamroš znázorňuje chlapčeka, ktorý za svoje nevľudné správanie k prírode bol zakliatý múdrou žiavkou z Fisklakovského potoka a na základe toho sa stal súčasťou prírody a reprodukuje nám problémy zvieratiek s nami ľuďmi. A aby si ho deti vedeli aj predstaviť, práve tento štvrtok mu v areáli odhalili jeho vyrezávanú sochu. Keďže na tento projekt prispel aj Banskobystrický samosprávny kraj, sám predseda si považoval za svoju povinnosť prísť ju odhaliť. Bola tam suma 3 000 eur na to, aby sme vytvorili taký fotopoint na dvoch miestach, a to je ten Hamroš, pri ktorom sme pred chvíľkou boli, ale aj tu táto vyhliadka bola tiež našim prispením. Areál sa teda postupne rozrastá. Dokonca sa o ňom dozvedeli aj Tárajko a Popletajka a o miestnom škriatkovi, ktorý stráži okolitú prírodu, naspievali aj pesničku. A teraz poďme všetci! Hamroš to je lesný škriatok, stretnúť ho je veľký sviatok. Nový príbeh začne žiť, veď dostal šancu lepším byť.